Čaute všetci, máme tu nové video. Dnes si otestujeme vedomosti po náročnom výkone na futbale. Máme tu Nestu, máme tu mňa, yes. Satora. A poďme na to. Ak sa ti to bude páčiť, daj like a odber. Samozrejme. Pekný komentár. Pekný komentár na Nestu. Raz, dva, tri, raz, tri. Hej. Raz, dva, na tri, hej. Okay. Raz, dva, tri. Okay. Raz, dva, tri. OK, dobrý. Keďže ide o klasický AZ quiz, tak máme tu rôzne písmená. Je to známy koncept, takže si myslím, známy koncept. Pikuj si nejaké písmeno a ja? Zním tému. Spikujem Dčko. D ako Dominik, krásne. Ako sa nazýva séria akčných RPG od Blizzardu, ktorá má teraz 4 diely? Diablo. Správne. Ale takticky musíš ísť, kámo. Ako Asatoro, sa mi páči. Ako sa prezýva maska, ktorá lieta okolo Crasha Bandicoota? Umba Karna. Nie. What? Dnes tak chceš odpovedať? Nie. Ako? A Umba Karna je čo? Umba Karna je... To je to, čo ťa zachráni, Okay. Dobre, ja berem Ečko, ako videl, Eugen. Najdrahšia verzia skinu Gamma Doppler v Counter-Strike sa nazýva... Emerald. Správne. Okay. Chlapci. OK, berem F, ideme blokovať. Nerob. Ideme blokovať. F ako Fero. V ktorej národnosti je terajší top C hráč zájmu? Francúz. Kamo. France. Dabie. Dobre, ja pikujem Bčko, ako Baltazar. To je ako Baltazar. A ti napadlo isto prvé. Ako sa volá kuchár, ktorý stojí za poradom Ich bin ein Gamer? Bo... Kamo, to viem, ktorý je, však Pepo si natáčal. Kamo, Božek. Božek, staviteľ. A sa to chceš odpovedať? Neviem. Ja kto to bol, kamo? Môže dať si V a kto? Správna odpoveď je Babica. Okay. Juraj, z Juraj. B. Prvá áno, nie otázka. To nemôžeš mi brať. Môžem. Majú kačný zuby. Kamo, to nemôžeš tak dlho rozmýšľať. Typni, ne? Nie. Správne, nemajú. Dobre, ide Nesta. Ječko, je ako Julia. Za aký futbalový kruh hral legendárny český futbalista a aj Cristiano Ronaldo? Juventus. Správne. Pavel Nedved. Keby OK, tak, berem Ačko. Rozširujem. Berem Ačko na áno, nie. Áno, nie. Majú myši viacej kostí než ľudia? Nie. Majú. Kačko. Kristian. Ako sa nazýva postava z gréckej mytológie, ktorá je charistická svojou deformáciou v tvári? Quasimodo. Nestus. Čo si zaujímal, že Nestus? Na jaké písmeno? K. Kreta. Deformácia Kreta. V tvare? Kreta. Je to grécka? Kreta. Nechcem, neviem. Čo je to odpoveď? Kiklo. Ježišmaria. Kamo. Jedno oko. Tak berem to Kačko teda. Ačko ber, more, vie to potrebuje spojiť ľavú. Áno. Takže Kačko áno, nie. Koktina. 50 Cent a Charlie Chaplin žili v rovnakej dobe. Rýchlo, počítaj, áno. Kamo. Áno, správne. To si typol, 100%. Nie, a tak to bolo veľmi chytavina. Chytavina to volám. Nie by bolo obvious. Pečko, ako Peter. Ako sa skrátene nazýva čtvrtý datadisk v World of Warcraft? Mistov Pandaria? That's right. Starý Vovkar. Stratil som veľa rokov v tom. Ty musíš ísť Ačko, kamo. Kvečko. To je hlúposť. Kve. Nehráš, tak ideš so mnou dole, kamo. Takže, tretí diel brutálnej strieľačky z pohľadu prvej osoby z roku 1999. Kamo, to vieš. Ty aký hráč? Brutálnej strieľačky? Brutals. Tretí diel? Ja viem. Daj mi. Dick. To dohral offstream, tak nevie. Neviem. Hej, Quake. Ježišmaria. R. Robert. Aký je čítko na jetpack pre GTA San Andreas? Rocketman. Správne. Paráda. Kamoško. Ja už aj tak tam neprejdem. Ale môžeš ešte vyhrať na to, že viac už hádneš. Jaj, tak dajme tomu, že Včko normálne. Posmrušil som strašne, kamo. Aký je cudzí názov pre pomstu? Vengeance. Vendetta. Tak ale Vengeance je tiež akože... Ale po anglicky, ne? Bolo by to dobré. Tak Vengeance. No poď. Zetko. Dík, toto máš na otety. Zetor. Ako sa nazýva film, ktorý je inšpirovaný osudom gangstra Al Caponeho? Zipuman.
Neviem. A sa teda chceš odpovedať? To vieš? To ty by si Al Capone, kamo. Al Capone? Je legendárny názov v angličtine. Hej, ale český. Jaj, Godfather, ni? Scarface. Tak ja dám. Skúšaj najviac uhádnuť. Vedľa počka je čo? X alebo dvojité. Vedľa P. Toto. O ako čo? Takže názov virtuálneho sveta vo filme Ready Player One, hra začína, je na O. Ty virtuálne drogy. Na O? Áno. Oculus? Neviem. Nie. No nemôžem už? Môžeš. No. Oceania. Nie, vôbec. Je to Oasis. Oasis, to... Ja som chcel povedať, kam Oasis. A videl som to dvakrát iné. Dobre, Zetko. Ale to je áno, nie. Áno. YouTuber Adam Kajumi bol pred YouTubeovou kariérou speedrunner Trackmania. Áno alebo nie? Áno. Bol, no. Gratulujem. Ďakujem krásne. Gratulujem. Krása. V tomto videu ste mohli vidieť, že to šťastie prejalo Nestovi. Není šťastie. Na budúce zdeňame samozrejme odvetu tohto, kľudne, ak sa vám to páčilo, daj like, koment a podporuj toto video. My sa vidíme pri ďalšom dieli. Ja, Nesto, alebo niekto iný. Čaute.